Tož dámy a páni, no nazdarec, bazarec a vítajte pri sekundu. Jo, dobre, ide mi mikrofón. Ale som si to musel skontrolovať. Vítajte pri ďalšej časti Jedi Survivor. Ja som si nahodil nový vohos, sekundu, nech vás sa vám ukážem. Pozrite sa na to, jo, akú cool bundu, kamaráde, pod to čierne triko, čierne obrnené nohy a také nohavice, ktoré k tej bunde docela sedia, aj keď... Reálne, počkaj, ja sa ešte na niečo pozriem. Príde mi, že tie nohavice sú nie až tak dobré možno, ak by som chcel. Wait a second, to sa robí vlastne cez toto, že jo? To sa robí cez toto menu pri spôsobení. A nohavice ma zaujímajú. Jo, tieto chcem, ale otázka je, či tu nemáme nejakú, ako... Ja, toto vyzerá lepšie. Toto vyzerá, myslím si, lepšie. Vyzerá jak taká garderóba. Máme to hnedé. Aké by som sa posral. Well, v každom prípade, počkaj, čože? Ja som sa chcel dostať ale sem. Tak sa dostanem tam. Čo keby som zobral tohoto jedného prasáka? Nechal sa katapultovať s týmto tu. OK, otočka. Znova sa necháme katapultovať a teraz tam pekne krásne doletíme. Ejo, to znie ako kurde dobrý nápad. Ono je tam dokonca kolega. Veľký špatný, ale ten ma je zaujímavý, to proste prebijeme. Nie, že prebijeme, nie, že by som ho zabíjal, ale opa, sme tu. Skvelé. No a toto je úplne nová časť, ktorá nám predtým nebola prístupná. Ja musím povedať, že k tomuto ten dvojitý lightsaber, ten žltý, docela sedí. Rozmyslel, že si tam potom fialový, alebo nejaký, ako nejaký, ja neviem, oranžový, alebo niečo také. Oranžový je tiež hodne cool. Ten je najbližšie. Wow. Wow. To je celá tá gigantická loď z klonových vojen. Nazdar boat. Anyone spot you? Me? Not a chance. What are we dealing with? Not a chance. Bol je tiež ústiak. Než ne. Umyj si značku. Could be a way in. It's the best option I can see. Okay, let's scope out the way across. Only way to the Lucre Hulk is through this swamp. For you, maybe. You want a ride, BD? To je zmrt. When you're ready, make a move on that gantry. I'll be watching. Copy that. Jo, OK, ďalší kolega, ktorý je proste úplne má problém sa dostať kamkoľvek. Kamaráde, prečo jeden kolega má jetpack, druhá kolegyňa sa vie teleportovať a chudá Cal tu musí robiť parkour po všetkých Kristusoch? We just need to rescue Z. Motherfucker. Obidvaja si zo mňa robia totálnu prdel. Strašné. Začína byť triggere. Prečo si Cal nezoženie jetpack? Opa, na druhú stranu, paráda. Tak, ježišmaria, tu je to gigantické. Wow, to je to fakt gigantické, to sa mám dostať až tam kilometer ďaleko. Ja dúfam, že tam budú nejaké cool vnútorné priestory. Pretože to vyzerá fakt ako mega veľko. Celá táto loď. Ajaj, ajaj, ja už ťa vidím. Hard to believe anything could live in this swamp. Jo? I guess our friend here makes it work. Ajaj. Majú nejaké posily, pozerám. Že by sme doplatili až nakoniec teraz, uvidíme, uvidíme. Pozerám. See that building, buddy? Guess someone does live here. Pozerám, že je tu docela živo. Popravde v tej bažine. Opa. No. A nemajú tu radi imperiálov, chápem. How much do you think this is worth? Nothing's worth crossing the raiders. Now move. Rizikové podnikanie. Dva prospektori skúmali bažinu a zisťovali, zda by mohli odvést kusy rozbitého lakrhulku na prodej a riskovali pritom hnev nájezdníku. Jo, to je tak gigantická loď z klonových vojen, že jo? Wow, to je fakt veľké. Trtla na túto planétu. A taký dajem, že to sú také tie droidie lode, že jo, ktoré oni používali. No,
klonových vojnách. Don't worry about me. I'll be fine. But we must find my databat. Let's check this place out. Absolutely not. Hello, Vidle. Dobrý den. What are you doing out here? I could ask you the same question, Zig. I came out here to look for Z. Yeah. Me too. Ahem. And I am Winnie Eres. Gal, was it? Jo, to budem ja. Only just met, but I could use some assistance. What do you need? I was told there's a bird in the swamp that sports a resplendent plumage. But when I tried to get a closer look at one, it snatched my data pad and flew away. Oh. Where'd it go? They've got a nest at the top of a spire nearby. I'd go, but Winnie here says I gotta stay by her side. Yes, yes, that spire there. It's so close, yet so far. I'll see what I can do. You shine like the stars. Oh, that's a Coruscant saying. Perhaps a more simple. Thank you, Gal. Oh, OK, takže budeme jako dovážet datapad. Jaké by som nemal dôležitejšie veci na prácu? Jestli Z rozšrotujú kvôli tomu, že budem hľadať nejaký datapad, tak to nebude boh vie čo. Ale je to ale niekde prej rovno tu, jo. Už by tam hore. Počka, BD hneď toto tu zoskenuje. Skenuj, skenuj, kamaráde. Drifters. Havarovaný supidroid. Wow, toto vyzerá ale dobré. Úprimne toto vyzerá hodne dobré. Ale nedá sa to zatiaľ farbiť, bohužiaľ. Toto vyzerá hodne dobré. Si by sa to dalo zafarbiť na čierno, tak by som to už aj na seba dal. Bojový droid. Havarovaný supidroid. Samohybný bojový droid s proměnlivou geometrií vyrábený v katedrálních továrnách na Sicharu byl hlavní hvězdou podporou separatistických sil v klonových válkách. Bažina obklopující Lukerhulk je jim poseta, čo značuje, že byli vyvrženi během sestupu bitevní lodě na Koboch. Jo, takže já tam hore zatiaľ nemôžem ísť, protože toto celé sa dá nejakým spôsobom posunúť, alebo čo? Možno tu dostanem nejakú novú schopnosť konečne, ktorá mi pomôže. No v každom prípade, kam teda ísť ďalej? A vyzerá tak, že tu je nejaká cestička smerom hore, hello. Jo, jo, ešte že je tento útes takto pekne krásne. Zase tieto kamene, ktoré neviem čo sú zač. What the hell? A počkaj, tu máme ešte jedného kolegu. Nazdar, kámo! Teba som si nečakal, hneď to bude, len si zoberiem semiačka. Tak. Dangerous spot to catch a fish. Nee. Dangerous fish to catch a sport. Sure. Okay. Sarcasm is weak bait. Besides, I've gathered my focus for my quarry, the fearsome gloatsome crab. One of my old crew, a mate on the grapnel, once tried to pluck a crab from the sea foam, when suddenly, wham, overboard she went. Oh, okay. Tak let's go! Dojem z toho krab... Že by ho už mal? Ajaj, paráda, dobrý si kamaráde. Nová ryba. Akvarijní rybky, nájdete skús teba, aby ste nazbírali nové ryby a vystavili je v salónu. Okay.
She flopped overboard like a quillfish wriggling out of a tin. The crab yanked her in by the nostril. Sometimes you have to strike first, no? Do you really believe that? A flexible compass may not serve you on the roiling waves of Manan, but it does make the seas of the soul easier to brook, no? Stay a moment. O, oh, ďalšia kapitola jeho brutálneho príbehu. No tak dávaj, hej, keď už v tom pokračujeme. No jasné. Harpúna, jasné, tak sme skončili. Taký hustý si bol, jo. I didn't have the wisdom to be ashamed. The dread captain Wanyak Wet took notice. He showered me in brevets, gave me the best of catches, and scarcely a year after I left Sakavitar, I became his first mate. Oh boy, nekecaj. We were on our way to Manan to sell the carcass of a gooberfish, but wham! Just as we dove out of hyperspace and the great ocean world streaked into view, so did she. The most glorious creature I'd ever beheld. A whale of marvelous proportion. Nekecaj. Through Manan's orbit like it was nothing but an easterly current back home. I was transfixed. No kidding. How close did you get? Funny you should ask. I didn't have long to set my eyes abulge before we crashed headlong into her. Like chum of flotsam. We plummeted down to the ocean, sundering the grapnel on the sea floor, where a gang of pirate quarren were holed up. The filthy Zephyrs. We swam out to the riven hull and found ourselves surrounded by quarren. Oh no! All manner of things, including our bounty of fish. So, away we swam, Captain Whet, the crew, and myself. But, blind as we were at such depth, we shortly ran into a dead end, finding ourselves surrounded by quarren. Find me again, and I'll continue the tale. Oh no, hej, ten jeho príbeh začína naberať obrátky, boys. Tentokrát sú v obklúčení kvarenov. No do prdele, hej. My som si nikdy nepomyslel, že niekto prežije obklúčenie kvarenov. Ah. Ok, som zvedavý, jak to bude pokračovať ďalej. Wait a second. Jo, tieto bažiny nevyzerajú ako niečo, kde chcem príliš dlho pobehovať. No problém je, že ja teraz ale neviem reálne, kam mám ísť ďalej. Á, počkaj, tu pod tou jurtou je nejaký akéby prechod. Ó, že to tu máme byť, naskenuj to, kamarád môj. Spiešne opustené místo, ať už zde prospektory delali cokoliv, zdá sa, že buď zblízka prítomnosť redu nebo bažiny DHC ukázali byť príliš silné. Toto perspektívne místo bolo opuštené zrejme ve spiechu. Hej, rýchlo preč, jo, vyzerá to tak, že toto bude správna cesta, ale tá bažina teda nasáva hodne rýchlo. Čože? Môžeš to aktivovať, BD? Tam to ide, jo, na druhú stranu, super! Tak, jo, toto už vyzerá ako... Wow! Nejaká fajn cesta. No ma fakt zaujímalo, že tam uvidíme ako nejaké vnútorné priestory. Hovorím, zatiaľ tá hra nemá moc ako... Nemá moc interiérov. Oh boy, budem musieť preskakovať na druhú stranu, už to vidím. Tak. Teraz kam? Sem? Hej. Hello!
Ne, tu máš zpět tu výbušinu, kamaráde. Tak, dobré, tento má za sebou krása. Dobré, tu bychom mohli otvorit nějakou zkrátečku, možno zpět až... Ty vole, to si robíš kozí, to jde zpět až na ten ostrov, to je masaker. Zkrátka odemčena teda tím pádem. Okidoki. Čo je to tu na zemi? Nie, ale to je droid rozbitý. Som si myslel, že tam BD je niekde zaseknutý alebo niečo. Hopá. O, hovorí, že tieto veci idú pod vodu, jo. Nepríjemné. Tak, už sme skoro v hálku samotnom. Načítání portálu. Ja myslím, že ty myslia loading portál. Hello, boat. Já myslím, že tím mysleli nějaké loading depo, co znamená jako nakladací depo, nie nabírání portálu alebo čokoľvek. Ale tak hej. Je to strojová čeština, whatever. Tak, načítání portálu, jo no, to je skoro něco trošička jiné, ale nevadí. O toho jsem tu já, aby som upozornil na to. Aj, aj. Čo ty blbečku, budeš ešte stále strieľať z tej diaľky? Zatiaľ ti to moc teda nevychádza. Poď vyskúšaj to ešte raz. Jo, to sú tie veľké tanky, čo boli v klonových vojnách. Na separatistickej strane. Nope. Kamaráde, Bow tu za chvíľu nebude mať čo robiť, keď pojeme takýmto štýlom ďalej. Oh, ja som to odpadol do seba, jo. Kamaráde, tam ten blbec ma dostal, som nečekal, že máš taký dohod. Nope. Zober si ten granát späť, blbečku. Jo, potopený AAT. Bojový tank AAT byl základním obranným prostředkem obchodní federace a později separatistického arzenálu. Tento AAT se však ocitl v zajetí Koboha, endemického a nepodajného dechtu. Já musím povedat, že separatisti jako v těch kolonových vojnách, v těch filmoch se mi páčili reálně technologicky... Technologicky se mi páčili více než republika, keď mám pravdu povedat. Technologicky, jako podľa toho, jak vyzerali ich technológie, mi prišli o hodne zaujímavejšie než republika práve. Wait a second, to si robíš kozy, ne? Myslím, že tam môžem preletieť na druhú stranu. Komandere? Target je Jedi, a čo s tým ako spravíš, kámo? Ajaj, pozor, tu máme jedného pána. Ty vole, boat ho dal dole, jo? Wow, počkaj, wow, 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 wow. Stop it. Boat jak ho chytil parádne, pod krkom. Čo to je? Teraz ja. Teraz ja, kamaráde. Bout! Jo, ten Palpatine úder ich rozbíja prakticky instantne. To je mega cool. To je taký warm vítam. Myslím, že knocking nie je opcia. Znajdeme svoju cestu. Myslíš, že môžeš prekonať to kouplenie? Poďme sa dozvedieť. No jo, no, Bout, ideš na to. Skvelá práca. Kamaráde, môžem sa opýtať, kde si zobral ten jetpack? Môžem si aj ja taký niekde kúpiť? Fakt by sa šikol. Jo no, vždycky výťah nefunguje odtiaľto. Vždycky musíte nájsť druhú stranu, kde ten výťah zobrať. Skladovací nádrže. Poté, co sa zmocnili Lockerhulku, bedlemští nájezdníci sa na jeho spodní vnejší strane zotovili provizorní dok, odkud mohli na svoj znak novou základnu a z ní převážet nejrůznější páchnoucí a tajemné zboží. Tak, je tu niečo ďalšie? Nevyzerá to tak. Aj, tam už vidím nejakých ďalších pánov.
Jo, zvládneš obout? Jo, obout ho dá úplně na pohodu. Ale tu máme nějakého. Wow! Dobré, pohoda. Tu máš späť. Kokotko. I'm not liking this. Kamaráde Boat, prestaň mi vyžierať moje killy. What the fuck, Boat to tu zabije úplne za mňa, to je trápne. Ja nechcu. Hej, Boat, mohol by si odletieť niekam, čo ja viem, do prdele. Krátka kozí brátka, ježiš ne, kde mám taký poriadny Geraltovskú bradu? Táto tu je síce fajn, ale ja chcem ešte dlhšiu bradu, ja chcem Gandalf bradu. Seru mám takéto krátke niečo. A ty, Boat, mi láskavo prestan vyžierať moje killy. Tak, čo máme tu hore? Wow. Že by niečo odtiaľto. Jo, vyzerá tak, že je tu brána niekam. Aj na druhú stranu, jo. Takže budeme liesť zase po nejakom vonkajšom trupe. Kál, ale no tak Kál, ty sa nechceš priznať, jo, že si buchnutý Nomerín. Rovnako, jak je ona buchnutá evidentne do teba. This piece of junk could sink any second. Nah, she'll hold. Just wait to see what's inside. Když Ravis ukazoval v nesourodých skupin nájezdníku pozvale do nového doma a v havarovaném lakrhálku, zatím niektorí v ňem okamžite spatřili potenciál, iní mieli väčšie obavy. Jako myslíš si, že toto... Jakože tí idioti si mysleli, že toto by sa mohlo potopiť do bažiny. Jako ja chápem, že ako normálny človek alebo zviera sa utopí v bažine, pretože ho nakoniec zhotne, ale... Toto je o veľkosti mrakodrapu, som si celkom istý, že taká bažina hlboká není, hej. To som byť fakt kretén, keď si myslel, že toto sa potopí do bažiny. Aj bažina má svoje dno, boys. Paráda. Nazdar, Boat! I broke into a freighter onto Nab once. Yeah? Any tips? No. It was nothing like a Lucre Hulk. Not sure why I even mentioned it. Could you clear this up? Absolutely. Krása, díky brate. Si úplne úžasný. Bo som musel dočkať, kedy im dojde elektrina, keby si tu nebol. Čož mi bolo asi hodne dlho. No, ale nepriateľ, ja som síce close, ale to je jedno. To sú kreténi. Sa mi páči, jak jeho kolega nedáva jediný mrt, ty vogo. Pretože sa hádajú medzi sebou. Takže mu aj nepomôže. Tak, dobre. Were those droids arguing? Yep. It happens more than you think. No wonder they lost. Let's go. Jo, má pointu, ale Boat. Není divu, že prohráli. Jako, to by ma zaujímalo, koho napadlo navrhnúť tých droidov takým štýlom, akým ich navrhol. Sú super ukecaní, úplne blbí a úplne vytretí, hej. Ach jo. Kam teraz, kam teraz? Ja už to vidím.
Wow, to bolo hodne tesne, ale toto tu. Len čo Bowen odišiel, tak som sa skoro vyhúkal. Ježišmaria, veď sme sa videli doslova pred chvíľou, čo meleš. Nebol tu náhodou niekde zelený prechod, či to sa mi len zdálo? Ja som si celkom istý, že tu niekde bol. Čo je toto? No. Wait a second, kam je tento výťah? Načítanie portálu, boys, Jo, aha, to je tento sem dole. Jasné, cool, takže máme odomknutú Dark Show škrátku. Super. A teraz prosím pekne znova hore. Choose boat! Zajímavé, aká je tam ako creepy temná hudba a shit, keď idem hore tým výťahom. Ajaj. Čo to tu máme? Objeven meditačný bod, super. To si odpočinem, aj keď teda ako prakticky som o nič neprišiel za celú tú cestu. Ja tam hore, no, ale otázka je, jo, tam sú, tam je nejaký prechod, otázka je. A tam sa bude dať dostať, tam sa rozumiem, bude dať dostať nejak. Čo toto tu? That'd be too easy. Jo, ja som si myslel, že by to bolo príliš jednoduché. Pýdy si tu? Jo. Roger. Ty vole, to sú nejakí noví tipsy, ale toto. No a už tu máme len Big Boya. Bohu troška dostal, ale to je v pohode. Wow, paráda, pekne sme ho dosekali v tom rohu. To som aj nevedel, že ale týchto blbcov môžem priťahovať. To je mi novinka. Počkaj, môžem ísť aj sem dole, no tak sem sa chcem ale ešte pozrieť, sekundu, hneď to bude, pretože myslím si, že tu dole by niečo mohlo byť, ako napríklad štep prioritu, presne tak, to som hľadal. Tam je ešte hore niečo. Vidíte to tam? To zvení, či akéby leskne. Zaujímavé, nejaká akéby celá, alebo čokoľvek. Je to napájane tým elektrickým pičúsom. S ktorým už si nejakú dobu neviem rady. Wow, paráda. Jo, v pohode kamaráde. Zvládame, neboj sa nič. Chudák. Tak, ale tu máme ešte nejakú elektrínu, tu by som potreboval Bowda, aby to znova zrušil. On išiel scoutiť ale niekam dopredu, čo? Blbeček jeden. Okej. Sem. Budeme si to musieť načasovať, tak aby ma tá elektrína neskopala, vidím. Pohoda, easy peasy. A sme v tom Lakerhalku. Tady to, jo, už to vidím. Opa, dobré, pohoda. Kam teraz? Dole alebo hore? Hore. Scaling a beaten up warship, just like the old days. Jo, no niečo mi to pripomína. Vo Fallen Order sa sieš do pár takýchto rozbitých lodí na čreli. Čo to do prdele? Vôbec netuším, bro. Ale vec je, že majú tu teda hangár pekne veľký a mnoho z tých vecí ešte stále funguje. Jo, super, skrátka otvorená, paráda.
Aj, karamba, to je niečo nové, ne? Ne. To je tento borec. Ty vole, ten podostával teraz. Je dobré, že tí borci sú prakticky proti tomuto postoju už úplne. Úplný slabkovci tí magnagárni. Pamätáte si, keď som sa proti ním bil ako normálne bossu, boj pekne dlho? Teraz už nemajú jednu jedinú šancu, chudáci. Docela brutálne, ne? Že ne? Wow, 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 pozor, skoro mi to zrkla na hlavu. Boa. A počkaj, tu majú nejakých droidov, že by ten... Že by celý ten Hulk sa snažili opraviť? To by bola docela prdel. Keby je dostali do provozu schopného stavu. Pochybujem o to, že sa im to kedykoľvek podarí, ale hej. Minimálne sa snažia to tu troška opravovať. Pravdepodobne, aby sa im to nerozbilo totálne všetko ako pod nosom, že jo? Tak, pohoda, Jess. Jumpity jump na druhú stranu. Ty vogo, tam dole sú nejakí borci. Čo je tamto za lode? Oh, wow, ty tu majú ako... Kámo, ty keby chceli, tak túto planetu úplne zdecimujú. Pretože ono prakticky všetky tie tanky a tie lode a takto sú, dá sa povedať, autonómne, že ono sú to droidi. Jako s týmto arzenálom, keby chceli, tak koboch dávno ovládnu. Možno, že si to nechávajú na niečo horšie, než len obyčajných prospektorov. No, do prdela. Do prdele! Dobre, a už len tento pad... Wow! Skoro som sa zjebal. Dobre, pohoda. Wow. Pravdepodobne. Toto bolo troška nepríjemné, pretože myslel som, že tamto bol obyčajný droid a to bol ten bonusový. Takže som ho nedal na jednu ranu dole. Tým pádom ma tam stále obstreloval. To je fakt ako hnus velebnosti. Mal som na ňu skočiť ako na prvého. Well, čo už, teraz je na to neskoro. Tak, otázka je, kde sa dostajeme ďalej. A kde je vlastne ten môj kamarát Boat? Ten teda veľký kamarát není, no. Hello? Ako arzenál tu majú fakt mega veľký. Sa čudujem, že to zostalo v takomto pekne uskladnenom stave. Po tom, čo trtli na planetu. Čo je tu? Enforcer. Alrighty then, takže sme... Jo, sme na začiatku, ale tu si... Tu začiat... čo, ja tu pre istotu chillnem. A už len preto tu chillnem, pretože... I need to focus. Vieme, jak dopadáva krašovanie tejto hry. Jo. Takže tu vychillujem, pretože skrz ako krašovanie tejto hry by som nerád to tu opakoval. Čo je to tu podo mnou, predo mnou? Jo, to je asi cesta sem, jo. Nerád by som si, keby mi to krášlo, tak sa mi nic z toho neuloží, čo sme teraz prešli, takže... Radšej chillnem a uložím z toho, než... Wow, začína troška padať FPS, cowboys, čo sa deje? Tak to bolo dokonale. Nice. Just please.
Čo, kolega nejde po mne? Kolega, je tam nejaký zaseknutý. Hej, tento Palpatinom úder im evidentne dáva dole červené útoky, to je hodne dobré. Ten Palpatinov úder im preráže červené útoky, to je zaujímavé. Wow, toto bol nepríjemný červený. Ah, pozor. Tak neboj sa, ja ti tu staminu dám dole, kamaráde. Krása. Jako jo, no, pravdepodobne by som ich o mnoho rýchlejšie dal s tým... Zweihandrom. Čo to do prdele? Ty vole. Jo, s tým Zweihandrom ich dávam mnoho jednoduchšie, ale vec je, že ja som si chcel troška ísť s Dual Bladeom. Ten Dual Blade je lepší proti skupinám a na obranu celkovo. Ale ten Zweihander, kamaráde, to je čo iné, hej. Ten Great Swordík. To je proste, wow, hej, tu mi to pripomína úplne klonové vojny, že jo. Možno preto, že je to loď z klonových vojen, čo ja viem. Skratka, otvorená, baby. Easy peasy. BD, toss me a stim. You must be happy that Marin joined the crew. Yeah. Wait, you hear that? Destroyer droids. Ne! Shield. Ty vole, to si robíš kozy! Wow, tie ich červené shieldy. To nemá šancu, hej. Jako jo, no, to je masakér. Wow. I think that's all of them. First time I fought Droidica was with my master during the Clone Wars. I froze. He had to take them out. Jo, to je ten droidek, ty to sú úplne legendárny, že jo? To sú tie guličky, čo mega rýchlo strieľajú. Jako jedného viem obrániť a dokonca mu zrušiť ten štít, ale dvoch asi nie, hej. Energetické štíly droideka pohľcují palbu blastru a udrie svetelným mečem do určité míry. Preťažuje rýchlým útokem. Když se priblížíte, budou se snažit odkutálet a nevzdávajte to, nakonec je zaženete do kúta. No to je problém, oni zdrhajú a keď sú dvaja, tak vás proste vybombia, že jo. Odený v bronzovém brení chránení mocným štítom sú droideky vyrobené kolikoidem, známe také ako droidi ničitele. Postrachem bitevního pole, ja sa nečudujem, ty sú fakt ako magory títo. Ich dva opakovací blastry strieľali rýchle a silne, zatímco ich... Osobní energetický štít je chránený pre väčšinou spätné palby. Během klonových válek sa i Jediové obávali čelne o stretu s droidekem. No shit, hej. Jako keby tu nebol asi Boat, tak neviem, čo by som robil s nimi. Neviem, či na nich cez ten štít vôbec funguje nejakým spôsobom Force. Ježišmarja, zase sa tam vykecávajú títo čuráci mali. OK, kamarát. Vážne to chceš robiť? Som ho pritiahol. Whatever you say, Cal.
Se mi páči, jak Boat prostě na tvrdňáka. Kala podjebává, Kali. Hej, Kali je taký hlavný protagonista anime, ten vůbec netuší, hej. Úplně se na jeho lepí ženské, ale vůbec netuší, co se děje. Tak. All you, BD. Wow, čo to je toto? Prechod. Okay, let's see what we have here. A turbo lift. Is that who I think it is inside? Let me get a closer look. Kto tam je? Yeah, Z. Zio. Control tower. Nelen Z, ale nejaký typek s jetpackom. I see a problem down there. Čo, kde vidíš problém? Cal, droids. We've seen worse. Check out those AATs. I've got a plan. AATs? So, I figure I make some noise, draw them away, you slip by. Regroup at the turbo lift. What do you think? It's risky. We passed risky a while back. Good luck. You too. Tak čus, Boat! To vyzerá, že budeme mať nejaký boss súboj, boys. Podľa toho, čo počujem. Aj, tá je to sa bude preskakovať jednoznačne. Tak, nejaké to echo. Ship won't fly, but there's a hangar full of craft. An army. All ours. Ready to scour this planet for my lost master. Uvržiť nové nárokovaného Lukrhulku Jupach a Revis bilancují armádu, ktoré odhalili. Jejich cíle by s ní mohli dosáhnout. Jo, nájsť toho. Dagana. Takže tam je jadro, k tomu sa potrebujem dostať nejakým spôsobom, či čo? When it's time, I'll signal. What signal? Trust me, you won't miss it. Jo. Signál bude niečo vyletí do povetria, chápem. Podobnou máme niečo. Počkaj, kaj je teraz ale ďalej? Ja na to sa dá prichytiť, aha, chápem. Dobre, pohoda. Ešte je tu tento, ale blbeček. Wow, on má aj útok takto nablízko, jo? Paráda. Jo, takto nablízko, keď sú ako zahnaní do kúta, tak to nie je až taký veľký problém. Akorát som nečakal, že budú mať červený útok takto zblízka. To bolo pekné zmrdstvo, teda kamarátko môj. Hej, že ne. Jako ten Palpatinák, ten jako ta vrtula dopredu je naozaj jedna z najlepších schopností tohto meča. Iné moc nepoužívam, ale táto je úplne skvelá. Čaká, bolo tam nado mnou ešte niečo? Myslím, že ne. Aj, karamba, čo to tu máme? Jo, tieto dvere stále neviem otvoriť, neviem vôbec čo sú zač. Pekná lampička, kto to tu kurde zdobil. Alrighty then, takže teraz by som už mal mať konečne na tú dovednosť toho mega priťahovania, že jo. Neúprostný tah. Oh yeah. Neviem s tým náhodou vyraziť aj tieto dvere. Čo to do prdele? Jo no, docela na seba upútal. Ne, neviem. Už sa tam s ním mlátijou, hahahaha. Tak to aby sme si pohli asi, wait a second, čo je to tu? Jo, to je všetko zavreté pre mňa, bohužel. Vyzerá to, že tentokrát to neporiešenie, budeme musieť ísť stále ďalej. Wow, čo sú to za komory? Interesting. Ok, dobre, to nemám šancu zničiť zatiaľ.
Dveře jsou zamčeny z druhé strany. Tak, ten to má za sebou, pohoda Jazz. Počkáme a utěkáme znova ďalej. Pohoda. Jde se ke Nexostem na druhou stranu. Neurčíš mi, že... Počkat, to není štít alebo něco? Já vůbec nevím. Veli jolo, swagger! Ok, dobré, není to štít. A štít, další vežička. Roger, Roger, Roger! Roger, Roger! Roger, Roger, Roger! Skokotí. Ok, daj to tiež neprejdeme. Teraz sa to tu niekde otvoriť? Ne, nedá. Musíme utekať. Ono, chvála Bohu, keď s touto zbraňou šprintujete, tak automaticky sa blokuje, že jo? Takže môžete šprintovať. Bez problémov. Kál všetko pekne krásne odráža. Dobre, je dole. Opatrne schovať sa. Oh, vyzerá, že idú po mne veľkom. Skenovať. Nice job. Mrchožroucký droid. Ja som ho ešte teda zoskenoval. Skyti župy říká pri sebevenší hrozbie. Odolá všemu kromne fyzický útoku tým, že sa vyhrábe, aby unikl. Títo nedočkaví, chamtiví droidi sú známym projem všude tam, kde je opuštený materiál k mání. Pôvodne byli považovaní za stvoření k tomu, aby svým majiteľom prinásali černý šrot. Nyní sa však títo droidi potulujú nezávisle a svýma špinavýma mechanickými rukama zhromažďujú veškeré čennosti. Ja vidím. Hey, not bad. Ravan! Tak, nekam sme sa rozhodne dostali. Prospektor nejaký, že by? Now to test my work. Droid. Kill them. Roger, Roger. Roger, Roger. To je vtipné. Poté, co se preprogramoval armádu Lakerulku, aby mu sloužila se Revit, snažil vyskúšať, zda mu jeho dílo plne podarilo. Jo, pravdepodobne na raidroch, ktorý mu oponovali, že jo, jak to tak vidím. Roger, Roger. Wow! Hej, to bolo nepríjemné toto tu. O, tam je nejaký big boy, ale... Ty vole, to bude holy shit nová zbraň, to znamená... Bossu, boy incoming. Ne? Bedlam Raider, toto je nejaký nový pán. Aha, som rýchly. Pekná. Proti rana. Ty vole, tak toho som nechcel. Dobre. Kamerán má veľký kladiv, ale ja mám veľký meč, baby! Už... Bedlam Smasher! Jejich útoky sú silné, ale pomalé, takže ti nechávaj krátky prostor k útoku. Buďte trpělivý, obezretní a rýchlí na nohou. Rozmýšľam, že práve proti týmto týpkom by nebolo možno silnejší jako čepele dvojité, pretože tam dá viacej rán. I když je snadné im utéct, dávajte si pozor na útok s krokem s prásknutím, ktorý mohou použiť na dálku. Bedlanší nájezdníci jsou Ravisovou pěstí, armáda hrubé síly určená k ničení. Nic to nereprezentuje lépe než bedlamský rozbíječ. Češký oděný bojovník vyzbrojený masivní elektromlátičkou. Bedlam Smasher útočí pomalými šví své zbraně, ale také brutální úder, pokud se povede, zcela jistě zničí svůj cíl. Interesting. Hey BD, a little help?
Že takto mi predstavili nového nepriateľa, jo? Teraz už bude len v skupinách Heisel určite. Tak, počkaj, čo to tu? Aha, už to vidím, ja po ich strane budem musieť preskočiť niekde bokom, že? Ty vole, tak toto bude risky as fuck. Dobre, bolo to až tak risky, jak som si myslel. Actually, to bolo docela jednoduché. Okay. Wow! Kamaráde, to mi chceš povedať, že toto isté nevieš nejakým spôsobom spraviť s Forceom, ze sílou. Si robíš prdel, kálne. Si vážne až taký slabko. Neser mňa, vole. Ejo. O, tu sú tie výsadkové tanky veľké. What are these buildings? Technical term is yurts. Living quarters. Saw them on Merrick 9. You never seen so many yurts. Living quarters. We're in deep now. Jurty. No celkovo ako tí bedlánsky raidery ako vzhľadovo sa podobajú na takých high-tech sci-fi, ne vikingov, ale mongolov, že jo. Jurta je primitívne obydlie, ktoré môže byť prekvapivé pohodlné, pretože sa jedná o pouhé platno položené na nosných kúlech. Kočovní planeta Marek byla medzi milovníky Jurt známy ako zážný príklad tejto formy. Jo, ja som pozeral nejaké dokumenty o práve ako ešte teraz ľuďoch, ktorí žijú ako v Mongolsku takým ako kočovným štýlom a majú tie jurty v tej totálnej zime a v Rusku a tak, že jo, na Sibíri. A ako vyzerá to úprimne, ako ten život v tej zime je úplne brutálny, ale v tej jurte to je, je akože sweet, cozy a pohodné. Tak ukáž, tu to nič neotvoríme. Asi by som si pri ďalšom nejakom bonfire mal sadnúť. Toto bude podľa mňa určite nejaká skrátka, že? Jop, totálne. Počkaj, kde to je skrátka, ale... Oh, I see. Tak najprv pozrieme toto echo tu. Good. Soon you will serve a new master. Nový pán, noviny dopuštěného lakrojálku našel Ravis spící armádu, stačilo ji jen přeprogramovat, aby mu sloužila. Trocha ukecanú armádu, ale armádu tak či tak. Focus. Počkaj, takže teraz by som mal mať možnosť superpoolu. A ja teraz by som mal mať možnosti ako pripulovať aj tých najsilnejších nepriateľov, že jo? K sebe pritiahnuť. Tak, jurtičky, kamarátko. Oh shit, dobre, budeme končiť, dámy a páni. Ja si až teraz všimol, že ideme 53 minút, takže ja to tu pomalinky utnem a my sa uvidíme v ďalšej epizóde Jedi Survivora, kde budeme ďalej preskúmavať túto gigantickú loď. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau.